Na začiatku by som sa rád pochválil. Prišlo nám totiž vyhodnotenie z jednej medzinárodnej výtvarnej súťaže, ktorá sa konala v Dolnom Kubíne, a to je vlastne to bola medzinárodná výtvarná súťaž Bohuňová paleta, na ktorú sme posielali niekoľko prác, a teraz v septembri nám prišlo vyhodnotenie z tejto súťaže a naše dve žiačky, Simonka Kopecká a Ajoka Kuklová, sa na tomto podujatí, na tejto medzinárodnej výtvarnej súťaži, umiestnili v striebornom pásme, za čo im srdečne gratulujem v mene celej školy a takisto aj vyučujúcim učiteľom. No a čo sa ešte dialo minulý týždeň, náš dýchový orchester sa zúčastnil slávnosti v rámci Mesiaca úcty k starším na Voznici, to bolo 13.10. minulú sobotu, a tam predviedol svoje umenie, za čo im takisto ďakujem. No a čo nás čaká, to je vlastne ten posledný oktobrový týždeň, určité organizačné zmeny tu budeme mať, to znamená, že 29.10. pondelok budeme mať riaditeľské voľno tu v Základnej umeleckej škole, vlastne ten nasledujúci deň, 30. je štátny sviatok, čiže sa nevyučuje, a 31. sa začínajú jesenné prázdniny. To znamená, že deti sú už od stredy v podstate na prázdninách a do školy opäť nastúpia 5.11., 5. novembra, v pondelok máme znova školu otvorenú a pokračujeme vo vyučovacom procese. V dňoch 8. až 12. októbra sa žiaci našej školy, žiaci 4. ročníka, zúčastnili plaveckého výcviku. Celkové sa plaveckého výcviku zúčastnilo 52 žiakov. Plavecký výcvik prebiehal v hoteli Sitno vo Vyhniach. Prvý deň výcviku boli žiaci podľa svojich plaveckých schopností rozdelení do skupín. Prvú skupinu, teda najlepších plavcov, tvorilo 19 plavcov, druhá a tretia skupina boli slabší plavci a v štvrtej skupine boli neplavci. Po skončení plaveckého výcviku sa až na dvoch žiakov všetci žiaci veľmi zdokonalili v plávaní. No a prakticky až na dvoch žiakov, ktorí museli zo zdravotných dôvodov prerušiť plavecký výcvik, všetci žiaci sa stali plavcami. No a samozrejme posledný deň, ako to už býva na plaveckom výcviku, sa uskutočnila aj súťaž o najlepších plavcov. Takže s chlapcom na prvom mieste skončil Marko Šturman zo 4. B triedy, na druhom mieste Marek Bartfaj zo 4. B triedy a na treťom mieste Nikolás Klikáč opäť zo 4. B triedy. Tak asi v 4. B triedy sú najlepší plavci. No a z dievčat na prvom mieste skončila Ema Debnárová zo 4. C triedy, na druhom mieste Laura Kaláci zo 4. D triedy a na treťom mieste bola Natália Pánová zo 4. B triedy. No a posledný deň vlastne bola na plaveckom výcviku aj taká odmena pre tých žiakov, ktorí sa naučili veľmi dobre plávať, pretože mohli navštíviť všetky atrakcie, ktoré hotel Sitno ponúka. No ďalej by som chcela oboznámiť verejnosť s projektami, do ktorých sa naša škola zapojila. Takže na našej škole bežia 4 základné projekty. No a sú to nasledovné. V mesiaci marci naša škola sa prihlásila do 4. edície grantového programu. Vy rozhodujete, my pomáhame. Je to projekt Spolu veselo, hravo a zdravo. No a vlastne tento projekt vyhlasuje Tesco. No a vlastne my sme sa do tohto projektu ako škola prihlásili. Najskôr prebehlo také kolo, kde boli vybrané 3 projekty, za ktoré potom hlasovali návštevníci týchto nákupných stredísk Tesco. No a my sme vlastne získali najväčší počet hlasov, najväčší počet bodov od návštevníkov, no a vyhrali sme tento projekt. No a v rámci tohto projektu sme získali 1300 eur a tých 1300 eur sa vlastne investuje do vybudovania detského ihriska, ktorého výstavba momentálne prebieha v pavilónoch ABC, v areáli pavilónoch ABC.
No, ďalší projekt, do ktorého je naša škola zapojená, je to projekt Erasmus. No a vlastne cieľom tohto projektu, alebo cieľom tohto projektu, do ktorého sme sa prihlásili, je poďme pekne spolu zmeniť našu školu. No, ako už napovedá jeho názov, cieľom je zmeniť našu školu na modernú, európsku a transparentnú inštitúciu. No a chceme v rámci tohto projektu posilniť spoluprácu rodič, učiteľ a žiak vo všetkých smeroch. Ďalším projektom, ktorý prebieha na našej škole, je športový projekt. No a je to vlastne projekt, ktorý bol vypracovaný v programe Podpora rozvoja športu na rok 2018. No a tento vlastne náš projekt bol pomenovaný Rozhýbajme naše deti. Boli sme úspešní, no a získali sme finančné prostriedky na realizáciu tohto projektu. Budú to finančné prostriedky v sume v hodnote teda 3675 eur, za ktoré sa nakúpi športové náradie. No a ďalší projekt, ktorý beží na našej škole, je to IT Akadémia 21. storočia. No, ďalej by som chcela informovať rodičov hlavne o prvých prázdninách, ktoré sa nám pomaličky blížia. Sú to jesenné prázdniny. Jesenné prázdniny sú vyhlásené na dni 31. októbra až 2. novembra. No a keďže vlastne 30. októbra bude štátny sviatok, tak jesenné prázdniny sa nám predĺžia ešte o jeden deň. No a keďže žiaci by išli do školy iba v pondelok 29. októbra, tak vedenie našej školy sa rozhodlo udeliť na tento deň riaditeľské voľno. Takže v podstate deti budú mať jesenné prázdniny predĺžené o 2 dni, o jeden štátny sviatok a o riaditeľské voľno. Teda od 29. do 2. novembra, no a do školy nastúpia až 5. novembra. V mene Mestského mládežníckeho parlamentu Žarnovice vás srdečne pozývame už na 6. ročník jesenného volejbalového turnaja. Tento ročník sa uskutoční v sobotu 27. októbra o 8. hodine už tradične v telocvičnej strednej odbornej školy v Žarnovici. Svoje družstvo môžete prihlásiť na náš mail mmpzarnovica@gmail.com alebo na našich sociálnych sieťach. Poplatok za družstvo je 18 eur a prineste si so sebou vhodnú obuv a hlavne chuť hrať. Ceny a občerstvenie sú pripravené tak ako vždy. A teraz pre všetkých milovníkov svetielok, bateriek, lampiónov a hlavne strašidiel máme pre vás pripravené unikátne podujatie. Toto podujatie s názvom Lampiónový sprievod sa uskutoční v stredu 31. októbra o 18.30 pred Kultúrnym domom. Spoločnými silami zvládneme určitú trať a keď sa vrátime, tak určite buďte pripravení, pretože ak prídete v maskách, môžete vyhrať súťaž o najlepšiu masku. Taktiež sú pre vás pripravené rôzne aktivity, za ktoré dostanete sladkú odmenu. Okrem toho máme pre vás pripravený aj bosorácky čaj, ktorý bol veľmi obľúbený. O 19.00 pokračujeme premietaním rozprávky Scooby-Doo a pre tých odvážnejších a hlavne starších premietame o 21. hodine film, respektíve horor, Tiché miesta. A o 21. už súbežne začína prespávačka v pastoračnom centre, pretože toto podujatie organizujeme s občianskym združením Laura. Na túto prespávačku s názvom Noc odvahy sa môžete prihlásiť tým, že vyplníte prihlášku, ktorú si môžete stiahnuť na webovej stránke www.mmpzc.sk alebo na druhej stránke www.pastoračnecentrum.sk. Na všetkých sa tešíme, určite príďte v maskách, doneste si rôzne lampióny, baterky, pretože to je veľmi pekné podujatie a dúfam, že sa vidíme. Prihováram sa vám už z nových priestorov Centra voľného času na ulici Fráňa Krála 838. Činnosť v týchto nových priestoroch oficiálne na 100%, ale začne až od 5. novembra tohto kalendárneho roku. Zatiaľ by som vás chcela informovať o tom, že kružky, do ktorých boli deti prihlásené alebo sú prihlásené, nám fungujú. A takisto sa môžete ešte do všetkých záujmových útvarov prihlásiť bez ohľadu na to, že je už október.
Ďalej by som vás chcela informovať, že od 5.11. začne fungovať aj naše mini fitness centrum a takisto aj zumba, aj step aerobik v malej telocvični základnej školy. Dávam však do pozornosti deťom a rodičom, že ešte by sme chceli otvoriť zaujímavý útvar moderný tanec pre žiačky alebo aj žiakov prvého stupňa a takisto aj pre deti materskej škôlky 4 a 5 ročné. A takisto ešte dávam do pozornosti zaujímavé útvary tvorivé dielne pre prvý stupeň a druhý stupeň základnej školy. Pokiaľ by ste mali o tieto zaujímavé útvary záujem, treba sa informovať buď v centre voľného času, alebo v materskej škôlke, kde takisto bude výveska vyvesená a tam sa môžu deti o tento zaujímavý útvar zapísať. Zatiaľ je to z mojej strany všetko. Ja vám ďakujem.